Čaute. Tento vlog bude viacej o mne, tým, že Dida viacej aklimatizovala. Bolo ju hrdlo, proste bola chorá, takže viacej som točil ja. Bude tam beh, fitko, preveziem vás na motorke po Tenerife a zvyšok si pozrite teraz. Hello, šiel som behať, nechcel som ani točiť, ale musím. Je to úplne crazy. Takáto promenáda, úplne extra. Zabehám, spravím vám po záberov, viete aké tu je. A toto je vec, to je promenáda s obchodíkami, s kaviarňami, držtíkami, ktorá mi osobne na Kréte dosť chýba. Hlavne na to behanie, že môžem behať popri mori, úplne akože nerušenie. Nie kľúčkové medzi autami a tak. Poďte sa mnou pozrieť, mám taký ilustráky. Išiel som dole a tu ďalší level promenádky. To promenáda má na šírku na 50 metrov. Takto. Crazy. Mám sa vlastne 5 km a neskutočne ma to baví behať, lebo je to tu krásne. A musím povedať, že proti Kréte extrémny next level. Týka úrovne, turizmu, upravenosti a veľa ľudí. Ale extrémne veľa možností. Na Kréte je to taká pohodička, pre rodinu možno aj lepšie. A tu je to, že crazy turist. Že tak, a tie palmy. Tak. Čaute, dobré ránko. Fitko je tu od 7 otvorené, tak som si bude cvičiť. Pondelok. Takže snáď zabehneme do normálneho režimu trošku. Normálneho, dovolenkového, pracovného. A je to také staršie fitko. Permita stojí 43 € na mesiac, takže pohoda. Takže prvá návšteva Fitness Clan, úspešne za mnou. Ako strašne vydýchaný vzduch tam bol, no to nemá okna. Ale dobre som si zacvičil po dlhom čase o fitku, keďže pozeráte každý náš vlog, tak viete, že na Kréte cvičíme s vlastnými činkami, s vlastnou váhou, nechodíme do posilky, aby sme šetrili čas aj peniaze. Že po dlhom čase fitko, vyskočí ešte do bazéna, troška zaplávať, vyplávať tie svaly. Slnko nám spodaj kopcu vychádza. Pekný deň. Ak sme nám to ešte neukazovali, tak toto je náš komplex s týmito bazénikmi. A tam máme apartmán. Tam sa ešte spí podľa mňa. Takže tak, a tu je ten bufet, čo je to slovenské menu, tak to budeme tiež pozrieť. Celkom dobré ceny. No a do bazéna nejdem, bo som práve zistil, že bazén je už o 10:00 a je len 8:40. Takže bazén nič. Čaute. Rozprávaj ty, lebo ja som ako máčik. Kdaj? Ideme sa prvýkrát pozrieť na promenádu tu dole. Ja už som tu bol behať, takže to poznám a idem to týmto ostatným osadníkom ukázať. Ale čo sme chceli hlavne povedať, že nemám dve ruky, by som tak spravil, že sa chceme krásne poďakovať za dôveru. Počkaj. Dosiahli sme, tak môžeme dať, že ďakujeme, máme 503 subscriberov. Sme preťali ten prvý taký YouTubeový milník, tých 500. Musíme pozrieť, čo vieme teraz s tým kanálom robiť, sú tam nejaké nové možnosti. Takže ďakujeme, že pozeráte a že odoberáte. Áno, ďakujeme. No. A že sa vám páči tento vlog minulý z Tenerife. Hej, a my pokračujeme. Baví nás to čoraz viac, hlavne teraz keď cestujeme, tak je to zaujímavejšie. Ako keď sme boli iba vo Zvolene, zakvasení. Aj určite pre vás je to pozerateľnejšie teraz, takže let's go, vamos. Nie, láska. Hej, ja mám koľko detí zobrať na seba, nie? Podaj koníka, to je lepšie. Steli, ty mi dáš ručičku. To je väčší boj. Prvý diaramko, to je jasné, ale či ste OK s tým, že sa budete striedať po 10 minútach. Točíš? Realita. This is realita. Hej, nielen krásne. Môžeš. Hej, 10 Dobre. minút. 10 minút stopujeme.
A Stelka mi dá ručku, láska. Poď, zatiaľ. 10 minút, 3, 4. Zvládaš? This is realita. Zvládaš? No poď, bubak. No, neváže. 3 koše, no. Nakoniec táto princeznička vyhrala túto bitku o koníka. Však? No. No ale aspoň to pozadie je pekné. A palmy, domy biele. Tak to staré vypadá. A my dneska iba oddychujeme na apartmáne pri bazéne. Musím zase dať oddych na prvé miesto, lebo hodné mesiace to bolo tak náročnejšie. Tak to na mňa aj doľahlo. Soplíkom a hrdielkom boľavým, tak idem chillovať zase. Že? Áno. Na Krete máme 200 metrov k moru však. A tu máme asi 500 metrov k oceánu. Takže... Asi taký lifestyle. Áno, áno. Áno. Ďaká Bohu za ten bazén, lebo vravíme, že by nám ani nevadilo, keby že celý mesiac sme tam zakvasení. Či to som už vravela niekde? Asi nie. Počuješ toto? Hej, počujem. Áno, ja aj pomaly, dobre. Jedine čo k oceánu, tak sa asi potápať, lebo ten piesok aj tak nám ide na nervy momentálne. Na Krete budeme mať dosť piesočku a mora, takže by nevadilo. A bazén je slaný, takže sme ako v Ale ako maminka natáča, za čo vraví, ty môžeš byť chvíľku tiško. No. To máte chicken nuggets pred kámo dla dzieciaków, Aha. a rys z kurczakiem paella dla dorosłych. Nie? I macie sangry, piwo, fantę, Ježiš, wow. Aha. Na kajaku. Wow, tak ale to s deťmi, no. Je tu veľa takých akoby turistických pasí. Furt vám niekto niečo ponúka a furt nejaký černoch vám, nechcem práve, že černoch, ale tak je tu veľa. Niečo chce od vás, alebo aby si kúpili a tak. Zlatá Kréta v tomto. Ale boli sme som typek poradil, na nejakú dobrú zmrzku, ak sa to volalo? Exotika. Exotika. Zaujímavého čašníka sme tam stretli. Typek pracoval asi nejaký biznismen a precestoval celý svet. Je to Slovinec, píše knihy a teraz chcel mať kľud, tak sa zamestnal normálne v zmrzlinárni a v pizzerii a iba proste 5 mesiacov do roka robí tam a inak načíl a píše knihu nejakej geopolitickej situácii na svete. Typek riadny. A ďalší typek, ktorý nám fotil, predáva zájazdy, tak proste tiež príbeh ako svet. Bol v Holandsku, akurát mu zomrel otec, nevie čo so životom, stretol Wima Hofa, začal s ním proste dýchať, otužovať, že ešte nebol vtedy taký slávny. Nemá jedno plúce a pred 3 rokmi nám ukázal fotky, mal 120 kg alebo koľko to je schudol. No to je viac ešte. Alebo viac, 150, extrémne premeny. No. Schudol a typek a hyperaktivita, že spí 2 hodiny denne a úplne akože halúzak riadny. 3 deti. 3 deti. A brutálny príbeh, akože mi stihol za 3 minúty asi rozpovedať. Žiadnych typkov sme stretli. A chcel som im promenádu ukázať, ja som z toho bol úplne vyhypovaný, keď som ho behal, to aj vidíte na tých videách. A bolo zamračené a tak. A keď to prebehnete celé a zrazu vidíte to, tak je to úplne iné, ako keď idete pomaly. Tak neboli z toho až taký v hype. No hlavne bolo zamračené, teraz začalo svietiť slniečko. Bolo zamračené. A ja som aj tak taká unavená. Aha. Kantáre, že? Aha. Tuto ma poškrapkaj. Ježiš, hlasy veď jemnejšie. A ty sa ako cítiš, láska moja? A ja bolí ma hlava. Bolí ma hlavka. Taká Taká. chorá si, že? A to prejde. Ja som chcela aj behať, aj cvičkaček. Permicu si mi kúpila. Mesačná permica je tam a nič z toho. Nič z toho zatiaľ. A veď nevadí. Nevadí.
No je tu mesiac, čiže keby vieš, presne týždeň nič, tak stále máme 3 týždne ďalšie, takže pohoda. No a ideme na loď, chceme ísť, pozrieť veľa ryby. Bože, tak sa teším. Dostali sme nejaké tieto. Sme boli u toho Poliaka tam, joj. Stojí to na osobu nejakých 40 €, na dieťa menej, tak celé nás stojí nejakých 100 dačí. Veľmi dobre sa správaš, tým pastelkám, čo som teraz kúpil. Ja som pasel. No si nerozbí, prosím ťa. Jej. A ako vyriešite takéto situácie rodičovské? Oni idú neviem. strašné bomby. Musíme si naštudovať dačo o tých zmenách, ktorými prechádzajú a tých hormóny a to. Nie? To čo je za nami? Čo? Jaj, to sú oblaky. Čo si myslela, že to je? Tie hory. Jaj, nie oblaky. A ďalší pekný príklad z Decathlonu? Brutál. Oško, poď. Natáško. Oco, chod sa troška pohojdať. A čo sa týka reštaurácií, Áno. tak sa nám viac páči na Krete. A prečo? Preto, lebo tam je taká normálna grécka kuchyňa. A v podstate skoro všetky reštiky sú grécke a varia tam mega dobre. A tu máte indické a talianské a hen také, ale proste akože kde je tá kultúra tunajšia? Si tu až tak nevidíme. Hej, a mne sa páči, že vám dajú ten chlebík s tým oliváčom. To milujem. A tie šaláty a tie rybičky a tak. A tak, ale žiadne chobotnice, no. No, oktopus Ja som- iba pozerám. Včera to bolo, včera sme boli večer na oslave, 2 dní dozadu. 2 dní. Som videl prvýkrát krevetu v živote. Taká zvláštna chuť, ja im to úplne nechutilo, nebolo to ani hrozné. Takže taký fun fact of my life, prvá kreveta. Ale neobjednáš si asi na budúce, že? No nechcem tie morské plody, maximálne tú rybu, Hej. aby žena bola spokojná. Áno, Vegetariánka. aby som sa nepresťahovala od stola v reštaurácii. V Egypte som jedol kraba, tak to si mala zle. Tu som bola 10 metrov od neho, úplne na konci reštaurácie a to tam iba tak chrupotalo ty kokos celej reštike, lebo to dali asi posledný deň kraby No. a všade to chrupotalo, ja som normálne si uši zapchávala. No. Mne to bolo také, nechutné aj chudiatko, A teraz tuto v tom akváriu tie lobstery. Lobster, homáre. Boha, chudence. No. Čo vy na to? Dajte Čo via dokument. seafood? Hej, čo via toto morské plody a celkovo papať zvieratka. Môj kamoš takedy vravel, že idem si dať nejaké mŕtve zviera. No, tak hej. Znie to hrozne, ale tak je to pravda. Všetko meso No. je mŕtve zviera. Ja to jem. Ja jem teraz hovädzie každý deň skoro. Hovädzie burgery, ale proste tak je to tak, nie? No, ja som bola roky vegetariánka a teraz som na Krete začala jesť rybu a tuniaka. No. No a... bo si to telo vypýtalo. Hej, treba to počúvať. Moje telo si vypýtalo hovädzie. Takže tak. A ukáž, mám nové rifle. Ukáž. Oh yes. Akože sú mi veľké, lebo menšie číslo nemali, ale strašne sa mi páči. Nevadí, dáš 4 pice a bude to tam. A ešte jedný mám, Levisky. Áno, boli sme v Levis outlete. Very nice. Pekné? Hej? Ty si pekná. Cítim sa ako taká žumpa teraz. Lebo som chorá. Vždy, keď takto mám proste nos, alebo som chorá, tak sa vždy tak cítim zle. Taká aj, vieš, určite to poznáte aj vy, že sa cítite ako taký do koša proste iba hodiť.
Yes, now. Now is the time. Aj! Pán tréner, čo bolo zle? Nechcel to dať. Nechcel, že? Nechcel. Not easy, not easy. No! Next try, 10 euros. Right, let's try. Next try. But only 10 euros. Only one try. Okay, for sure. Let's try, let's try. No! I'm richer. Right, do it for the glory, but thank you. Okay. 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 Kam ma bereš, Erik? To je dobré? Južnej Ameriky. Muy bien. Muy bien, teším sa. To asi je všetko. Ešte ma Erik zachránil, lebo mi spravili takýto malý. Ale Erik povedal, álo, to není veľký, ja som si objednal veľký. Díky. Kámo, a idylka nie taká. Čo ti bije? Akože, ja ďakujem, že si ma zobral sem. Akože, Oakberry Akai, odporúčam. A rozmýšľam, že spravím na Krete normálne franchízu, lebo to bolo strašne dobré. Shut up and take my money. Takže Eričko ma takto zobral hneď na motorku. Ideme ešte na taký výhľad a rande končí. To nepočuť asi, ale normálne celé mesto tu vrieskalo, lebo Španielsko dalo akorát gól voči Francúzom. Takže všetci kričia, normálne celé mesto. Trúby. Ohňostroj normálne, yes. Husté. Fandia tu futbalu. Takže dnešný večerný výletík za mnou. Čo vidno, je dosť tma. Brutálny zážitok, akože ja neviem, či sme všetko boli. Si budem musieť pozrieť video, ale mega. Je to fakt krásne, ako ste mohli vidieť. Ten výhľad na záver. Asaj, už budem závislý. Boli sme pozrieť ešte nejaké surf shopy. Majú tu také bazáre, kde má proste jazdené surfy, jazdené skatey. Erik si chce kúpiť skate, ja som si doniesol svoj. Chceme ísť pojazdiť po rokoch. Po 10 rokoch znova na skate obidvaja. Pozreli to. Asi všetko. No mega deň, dneska je nov, my sme mali taký ako rituál, novový a tak, kúpil som nejaké plechovky, ešte drinky, dáme z video, ak ešte nespí a završíme tento deň, budeme počuť asi hukot, lebo Španielsko hrá ten futbal. No a ja sa už vraciam späť do nášho komplexu menom Orlando. Ja neviem, pozri, bodaj by deti spali, to je bolo bingo, ale je tam asi veľká šanca. Aj tak, taký dnešný deň. A teraz zistíme, či sa tu spí, alebo sa tu ešte nespí. Hello. Tu sa nespí? Deti spia? Deti spia? Ty vole, rešpekt. Sa Mašla pozera. Yes. Tak to je pecka. Tešíš? Sa idú plniť sny? Som zvedavá, no. Ja som sa dogrcala.